Nachádzame sa na oddelení lekárskej genetiky Onkologického ústavu svätej Alžbety. Toto oddelenie sa zaoberá jednak diagnostikou pacientov a rodín s dedične podmienenými onkologickými ochoreniami. Na druhej strane poskytuje diagnostiku onkologickým pacientom v zmysle precíznej onkológie. To znamená, že sa snažíme na základe špecifických molekulárno-genetických zmien priamo v nádore odporučiť klinickým onkológom alebo iným špecialistom také možnosti terapie onkologických pacientov, aby boli šité na mieru pacienta, aby boli pacienti liečení v správnom čase, správnymi liečebnými postupmi tak, aby tá liečba bola maximálne účinná a mala minimum nežiaducich účinkov. Poskytujeme diagnostiku, ktorej význam je predovšetkým v tom, že na základe molekulárnej analýzy špecifických génov vieme určiť, v ktorých génoch môžeme nájsť zmeny, ktorými hovoríme mutácie, o ktorých vieme, že výrazným spôsobom zvyšujú riziko vzniku onkologických ochorení v porovnaní s bežnou populáciou. Vieme, že takéto zmeny môžu byť dedičné a pokiaľ v rodine, v ktorej sa opakovane vyskytujú onkologické ochorenia, takúto genetickú dedičnú zmenu nájdeme, tak vieme následne, či už samotnému pacientovi alebo tým zdravým príbuzným v rodine, nastaviť také preventívne opatrenia, že minimalizujú riziko vzniku opakovaných onkologických ochorení alebo primárnych onkologických ochorení u tých zdravých príbuzných. Najčastejšie teda sú to pacienti okolo 40. roku života, vtedy je asi najväčšia pravdepodobnosť, že sa to onkologické ochorenie s tou výraznou predispozíciou môže prejaviť, ale čoraz častejšie sú to aj pacienti 30-roční alebo aj mladší. Radšej nech tí pacienti tú ambulanciu kontaktujú a my už počas toho prvého telefonického rozhovoru sa pýtame toho pacienta, že aká je tá rodinná anamnéza. Dedične podmienených onkologických ochorení je asi 10 až 15% zo všetkých onkologických ochorení a v tejto skupine, ktorou sa my zaoberáme, je nastavenie toho preventívneho manažmentu absolútne zásadné, lebo nie všetky typy onkologických ochorení majú možnosť dostatočných screeningov, ktoré zachytia to onkologické ochorenie včas a takýmto spôsobom my vieme vlastne predchádzať absolútne vzniku toho onkologického ochorenia aj v rámci tých preventívnych profilaktických chirurgických zákrokov. My hľadáme zmeny génové veľmi v hlbokých tých najmenších štruktúrách vlastne v bunke. V tej analýze nájdeme opäť stovky a tisíce rôznych variantov, ktoré v tom našom genome máme a tou našou úlohou je ich rozsortovať tak, aby sme na konci vedeli určiť jeden kauzálny, klinicky relevantný variant, ktorý môže tomu pacientovi zachrániť život. Je to síce pre neho stresujúca informácia, že áno, má onkologické ochorenie, ešte to onkologické ochorenie je dedičné, ešte ho upozorníme na to, že by mal o tom informovať aj svojich príbuzných v rodine. Na druhej strane však nastavenie toho špecifického manažmentu, cieleného na ten gén alebo na tú konkrétnu mutáciu, môže pacientovi výrazným spôsobom redukovať riziko vzniku opakovaného onkologického ochorenia alebo nového onkologického ochorenia u zdravých členov v rodine. Tá matematická pravdepodobnosť, ak niekto z rodičov mal takéto ochorenie, tak každý ďalší prvostupňový príbuzný v zmysle potomkov má 50% pravdepodobnosť, že on mohol zdediť takéto ochorenie, ale to, že či ho naozaj zdedil takú zmenu, ktorá môže tú predispozíciu spôsobovať, zistíme až takýmto genetickým testovaním. Pri tých najviac rizikových génoch je to riziko 60 a viac percent na vznik niektorých typov onkologických ochorení, na tie najčastejšie, ako napríklad dedične podmienené formy rakoviny prsníka, ovárií, pankreasu, prostaty, alebo teda niektoré tie kolorektálne malignity. Pokiaľ ten pacient alebo teda tá rodina spĺňa tie indikačné kritériá, čiže to je to, čo ten lekár genetik v tej ambulancii zachytí, tak vtedy sú takéto testy hradené v plnej úhrade zo zdravotného poistenia a len vo výnimočných prípadoch, kedy naozaj my povieme tomu pacientovi alebo tomu členovi v rodine, že nespĺňa tie indikačné kritériá, tak má možnosť sa rozhodnúť, že pôjde do samoplacovského modelu. Všetko, čo sme si my vysnívali v rámci tohto oddelenia, tak sa nám darí plniť. Ten tím je veľmi pozitívne
vystavaní. Tí ľudia sa navzájom podporujú, majú takú zdravú súťaživosť medzi sebou a najkrajšie na tejto práci je odhalovať to poznanie a to fungovanie toho nášho ľudského genómu. Ľudský genóm pracuje ako jeden úžasný počítačový program, na základe ktorého sa tvoria molekuly, ktoré presne vedia v danom čase, aká je ich funkcia. A to vlastne je pre nás stále fascinujúce a umožňuje nám to objavovať stále a stále nové veci.